Hněv a zloba je obranná reakcia na prekročenie hranic. Ak chceš vedieť, čo je prekročenie hranic, choď za medvedicou a zober jej medvieďa. To je hnev z prekročenia hranic. Hnev môže byť prospešný, dobrý, ak zahrá svoju rolu a potom odíde. Je preč. Neprospešný, ak trvá, sužuje nás vnútra, ak je potlačený a potom aj tak nakoniec ako sopka vybuchne. Existuje stará buddhistická pomôcka na prácu s hnevom. Rain. R. Recognize. Rozpoznaj. Aha, začína mi hnev. Alebo už začal. Toto je hnev. Cítim hnev. A. Allow. Dovoľ. Dovoľ si prežiť hnev. Ale nehač ho na druhú osobu. Alebo zviera. I. Investigate. Preskúmaj. O čom je toto? K akému prekročeniu hranic došlo? N. Nurture. Doživ tú malú osobu v sebe, ktorá potláčala hnev.